Dobrý den, ľudia. Nefunguje to? Aha, mám nějaký problém. Alebo nie? Počkajte. OK, už to funguje. Dobrý den, ľudia. Víte vás, Kulzen. U ďalšou videu. Ďalšou videa. Z hry Minecraft, áno. To je Minecraft Survival Test. Ktorý je veľmi starý. Z roku 2009. Toto je vlastne najstaršia survival verzia. A mám TNTčka. Au! Taký damage robia ty tóny, wow! OK. To stará verzia, oný survival test. Je to veľmi šialené, ako môžete vieť. Veľa enemákov, by to ide na vás. A je to veľmi neférové, im príde. A by the way, zvuky ty tóny, tohto. Sendu trošku iné ešte k tomu. Wow. Som stiahol takú aplikáciu menom Betacraft. A Betacraft je super tým. Že nemusíte mať aj Minecraft. Viac menej. A skapal som. Až nemusíte mať aj Minecraft. A... viac menej. Ale FPS-ka to zná nič, ľudia. Nehrateľné je to, ale... Dobre, to hrateľné je, ale neviem, čo sa tak seká toto. By si nemal sekať Minecraft, že toto, čo je to, môj notebook mal zvládať. Je to stará verzia, takže to seká, ale neviem, tak ukateľné, ľudia. O, 20 FPS, hej, ale dobre, to aspoň beží, keď nič. Môžete počuť starý soundtrack. Wow, ale akože... poviem pravdu. Mohlo to byť horšie, to FPS, dobre. To je ten survival test. A stiahol som Betacraft. A Betacraft má všetky staré verzie. Minecraftu. A úplne všetky staré verzie, hej. Až po 1.5.2. A čiže tu je táto verzia. Toto survival test. A to je super, lebo survival test... je jedna z najvzácnejších verzií. Ale je pár survival testov. Toto je najnovšia verzia survival testu. 0.30. A je tam skeleton. Dobre, ideme do prdele. Ideme do prdele. Badové máme free TNTčka nám dal. Dal na spawne. Ale není tu žiadny inventár. Je to viac menej ako taký oný, taký... klasik. Kreatív, ale máme srdiečka. Je to dosť ťažké. Ak ste mohli vidieť. Inemáci robia väčší damage ako... v novších verziách, hej. Ale wow, toto je zaujímavé, toto je fascinujúce pre mňa. Akože beží to úplne na piču, ako je. Ale je to cool. Ale bohužiaľ je to moc hlasné. Dobre, by to malo byť v pohode. Ale neviem, prečo také hlasné, o to je jedno. Ojojoj, ľudia, a sme... to prestalo reagovať, fuck. Je to strašne také nestabilné, je to, neviem prečo. OK, ľudia, to je posledný pokus. Ježiš, on to zase crashlo, ľudia. To není hrateľné toto vôbec. What the fuck? Ej, dobre no, to mohlo fungovať už. Dobre, už to zase funguje, to je síce dobre, ale za chvíľu zase crashne, to poznám. Vy nemôžete byť v tom menu, hej. Pane, daj nám TNTčka. A skúsme niečo odpáliť, hej. Od staré tieto, len tieto. Tieto poppy flowers. Nie poppy flowers, takže pred poppy, to sú ešte oné. Tie červené rúže, hej. Rúže lásky, rúže lásky. Nedávajte escape, lebo tam tá hra crashne. A well. Trošku neexplorovať tento oný svet, čo sa vygeneroval. Môžeme ich dať dole, by the way. To je cool. Nejakú divnú ruku mám strašne, ale môžete vieť. Pofidérne, hej. Ale skúsim som zabiť nejakou tohto oného Spidermana. Tam ešte ďalší Spiderman. Skúsim ho nejakú, aby nešiel po mne. A idú po mne, takže... Ajajaj, oh, dal som ho dole, hej. Mám skóre, chlapci. Môžem mať skóre v Minecrafte, oné. V tomto onom. Staré verzii, hej. Ale neviem, jak mám vyskávať životy. Či sa vôbec dá také nejaké veci tu.
Životy se nedokážu získavať. O jej, ovca je tu. Ale nevím, či jsou tu prasatá. A kravy tu nejsou, lebo ty byly až alfa. Ale tu si... Je to stará ovca, wow. To je cool toto, chlapci, ale... Zombíci! Až tuto zombíci môžu byť aktívni aj v dni. Čo v novších verziách... Tak to nefunguje, ale v týchto starých tak funguje. Dobre, dáme si toto. Au! Si robíš prdel? Ja som smrtvý, chlapci, zase! Poďte na mňa! Dobre. To bolo... Hej, to bola rýchla smrť. By the way, keď sa respawnete, tak tá hra... začne bežať veľmi zle, nejakým spôsobom. Keď skapete, tak tá hra začne bežať úplne jak... Jak na starom notebooku, kámo. A neviem, čím to je, hej. Všetky verzie na Betacrafte nejsú takéto. A táto verzia je strašne nestabilná, no. Ako crashuje to... Zle FPS-ka to má. Je to troška hrateľné, ale... Až tak nie. Badové, tá hudba je zase hlasná, kokot. Bohužiaľ, toto nemôžem. Tu Spider-Mani... Skús zabiť tých Spider-Manov tentokrát, hej. Wow. Ale jak sú ťažký, what the fuck? Možná má veľký oný dosah, hej. Au, to je jaká pičovina toto, chlapci. Jo, tam sú dvaja Spider-Mani, ja tak... To utekám, to utekám. What the fuck, sa opäť spawnili úplne odnikiaľ, what the... What the fuck is this shit? What the fuck, okej. Generáte nové level. Smal. A teraz som... Teraz som v tejto onej, ale nemôžem skočiť odtiaľ, lebo zabugované ovládanie mám. Good job. Aha, dobre, už som v pohode, hej. Zabugované ovládanie, dobre, teraz skúsim to tak odpáliť. Je, tak sa to odpáluje, hej. Oh, jo, aha. Oni svietia tie bloky, what the fuck. To je cool, kámo, toto ale. Tam je creeper, by the way, tuším. Hej, tam je creeper. To starý creeper sú taký divný, tí starý creepery, hej. To je pofidérne, tí starý creepery. To musím uznať, hej. Mám screenshot, hej. A on to nebol na tom screenshot, ten creeper. Som zabudol, nevadí. Zaráme sem tento, oný. Tente. Strašne až rýchlo sa to, oné. Naše rýchlo to vybuchuje, tento oný, to TNTčko, by the way. To je zajímavé, hej, to je zajímavé. Ale budem hrať nejaký 15 minút, lebo už to je v pohode, už to bude crashovať. Ale nesmiem dať escape hlavne, lebo tá hra potom crashne. A by the way, neviem, či v tejto verzii vôbec tí creepy explodujú. A tam dole by the way creeper, môžete vieť. Nádherný exemplár. Ale neviem, prečo tí creepy vyzeral tak divne. Hej, skúsim ho zabiť, hej. Skúsim ho ako zabiť. Neviem, či sa dá kraftiť. Ale tuším ešte nie, hej. To až v in-dev, tuším, išlo. By the way, máme to aj in-dev v tomto betacrafte. A chcel som zabiť tohto creepera, kámo. Poď sem, creeper, kámo. Hrajeme survival test, kámo. To je verzia, ktorá je veľmi legendárna tým, že takto asi vznikol survival. Minecraft ako tak. A mám zabitého creepera. Wow. Vybuchol, keď som ho zabil. Wow. Takto v nových verziách to nefunguje. Ale tuto aj vybuchujú tí creepery, keď skapú, hej. Čo, oni nemôžu vlastne zabiť. Asi keď sa vás dotknú, tak nemôžu oné vybuchnúť. Ale až keď zomrú. To je dosť divné, ale dobre. Ale nemám ako si dať životy, či je to dosť také hardcore toto, hej. Ste mohli vieť sami, že to je strašne ťažké toto, ale... BOOM! Ale páči sa mi, že to je také arkádové. Máte skóre, ako... To je celkom cool. Máte viac menej viacej objektív, ako v... ako v nových verziách, hej. Ako vlastne nie, lebo v novších verziách... Na vás tu hru môžete asi dohrať, hej. Keď zabíte Ender Draka. Ale v tejto starej verzii tu nemôžete ho zabiť. Tu není samozrejme. Bo to až beta, to aspoň 1.0, až 1.0 to bolo, hej. Badovej tu soundtrack, čo je to cool, hej.
O, dole je to nejaká pičovina, len čo tam je. A nostalgické, tak kokos toto, ale. To je dobré toto. Som dobrú vec dneska stiahol, ten Betacraft. Ma nevedel, že také čo existuje, až poviem pravdu. Wow! Double explosion, hej, ale až tak... Je tam, on je tam, je ovca, tuto. Kto tu robí ovca? Hello, ovca. Jej! Ja som oné... Mi dá vlnu, nice. Oh, to je oné... To je kejvka, chlapci, wow. Ok, tak toto je cool verzia, hej. Bože, vymajnovať oný stone s mojím oným. Za... oným. S rukou, wow. To v novších verziách nejde, hej. Budeš tu dať oné... Oh, to je skeleton, aha. Ale nech sa tráfať až tak, ale... Dal som ho, wow. To som jaký dobrý, ja. Pozor na to, ja som dobrý. Ale neviem ani stavať nič, ako je, ale... Oh shit. Ja som tam teraz dal ten hríbik, ale ten hríbik nejako... Zmizol, what the fuck? Tomu nechápem, ale sú tu moje kejvky, kam. Akože, kejvky som už hral, hej. Takže hral, ale... O, mám... Jo, tak to je cool. Tam dá moje or, toto, čo si robíš, srandu? Wow, toto je cool. Wow, toto je... Kam, toto je dobrá verzia, toto. By the way, mám taký, že arrows, ale neviem, čo mi to dáva. Ty arrows, poviem pravdu. To je cool, toto ako je. To je pravda, hej. Keď to funguje, tak je to dobré, hej. A keď nefunguje, tak je to dosť pain in the ass, ako je. 13 oných blokov. Ale bohužiaľ tu budú ešte aký kokoti, typujem. Ale nemôžem tu mať žiadny oný. Žiadny pickaxe, ani oný. Ani... Asi ani oný, ani meč, nič takého, hej. Úplne bare bones. Bare bones, hej. To je ale cool, ako toto, podľa mňa. Novšie verzie strašne také, oné, vymakané, ale toto je úplne také old school, proste, také. Je to iný zážitok, no. To hrá toto. To je pravda, hej. To je... Je to iné, hej. Ale je to cool, ako hej, to musím uznať, hej. Wow, to je voda, hej. Wow. A jak rýchlo tá voda tam ide, wow. O, tam ešte Spider-Man. Na Spider-ov kašľam, lebo... Viac mi neviem zabíjať nič okrem Creeperov a oných. Ako dokáže ako zabíjať viac menej, ale... Spidery väčšinou strašne rýchli, takže mi dokážu dať dosť veľký damage, takže na nich radšej kašľam, hej. A bavé, ako som hovoril, sorry za sekanie. Za to nemôžem, hej. Aha, už som to zničil, hej. Ale nedalo mi to nič. Ale dalo mi to, toto mi to dalo. Ale má zabugované oné, jump. A nemám už, hej. To je zaujímavé, no. Dobre, chcem sať preč tieto veci, ale nemám to akurát preč, takže musím takto postaviť to tuto, hej. To je bullshit toto, ale. A môžem stavať, ale nemôžem stavať takto, what the fuck. Táto verzia je pofidérna, no. Bádovej chcem vedieť, ako vyzerá tento koul. Čekaj, idem preč, hej. Ó, okej. Ja on to nemôže ničiť asi óry. Aha, vidíte? On to nemôže ničiť óry, okej. To je cool toto, wow. Jo, kúpite sa, ak ten strom je, hej. Badovič sa nedal ešte ani kraučovať v tejto verzii, takže... Hej, to je cool. Toto je fakt tak nádherný exemplár, by som povedal. Starého Minecraftu, úplne taký skvost toto, hej. Proste úplne prvá verzia survivalu, je to úplne iné. Je také arkádové, je to, máte skóre. A, well, doporučujem ten Betacraft stiahnuť, je tu
sú všetky staré verzie až po 1.5.2. A to bol taký test toho Betacraftu a hrali sme Survivalcraft. To nie Survivalcraft, ale Survival oný test. Z roku 2009 a... Well, to by bolo tá škosok toho videa. A čus!